tým, že tých mimovládnych organizácií na Slovensku toľko, pretože je to prostredie, ktorého kvalita legislatívneho prostredia je na úrovni Somálska, to dnes musíme povedať, pretože od 90. roku sa to nevylepšovalo a niekomu to vyhovuje. A práve aj preto sa celé toto prostredie a tieto subjekty začali zneužívať aj na politický súboj, pretože to prostredie je absolútne neprehľadné. Keď sa nachádzajú v niektorých neziskových organizáciách milióny a my nevieme, odkiaľ prichádzajú a kam idú a na čo sa používajú, tak v takom prípade vôbec nemôžeme hovoriť o transparentnosti. Tak ako sme včera na tlačovej konferencii informovali o tom projekte, kde 16,9 milióna eur bez akejkoľvek súťaže končí v nadácii otvorenej spoločnosti pána Soroša na Slovensku a tí ďalej potom parcelujú 17 miliónov eur. To nie sú drobné. 17 miliónov eur ide do ďalších 110 subjektov, ktoré vzniknú, vezmú peniaze a po roku zaniknú. Nemáte účtovnú závierku, nemáte výročnú správu. Veď sám pán otec pána Šimečku hovorí o tom, že bez peňazí pána Soroša v treťom sektore by nedokázali zmeniť politickú situáciu na Slovensku. Verte mi, že niekoľkokrát sme čítali tú výročnú správu Ligy za duševné zdravie a tiež veľmi nerád som počúval tie informácie, ktoré sme zverejňovali na tlačovej konferencii. Takže absolútne sa s vami zhodujem. A mňa to mrzí o to viac, keď na takej téme, takej vážnej téme a dôležitej téme pre spoločnosť sa niekto nejakým spôsobom priživuje a robí tam možno aj politiku a nie úplne transparentne vykazuje používanie finančných prostriedkov z európskych fondov. Ak niekto nepoužije prostriedky, ktoré sú mu pridelené zo štátneho rozpočtu alebo z európskych fondov na ten účel, ktorý deklaruje, tak tam nehovoríme o nejakých zlyhaniach v administratíve, ale hovoríme o trestnom čine subvenčného podvodu alebo poškodzovania záujmov Európskej únie. To, čo sa identifikovalo aj pri mame pána Šimečku vo vzťahu k čerpaniu prostriedkov z európskych fondov. Ale nemôžem s vami súhlasiť v jednej veci, že hovoríte o nejakej šikane. Každý z nás, aj možno diváci pri televíznych obrazovkách, sú živnostníci, sú daňoví poplatníci, sú zamestnanci, sú vlastníkmi SROčiek, majú svoje povinnosti voči živnostenskému úradu, voči daňovému úradu. Ak má niekto reštauráciu, tak skladá účty aj hygiene. Jednoducho je tam kopec subjektov, ktoré sa podieľajú na kontrolovaní a riadení tohoto procesu, lebo nakladajú s finančnými prostriedkami. Neziskové organizácie, ktoré majú príjem a nakladajú s prostriedkami do 35 000 eur, to nie je malá suma. Tie sú od týchto povinností oslobodené. My hovoríme o neziskových organizáciách, ktoré narábajú s vyššími sumami a to, že dnes na Slovensku máme elitný klub mimovládnych organizácií, ktoré sú zvláštnym spôsobom a veľakrát preukázateľne napojené aj na progresívne Slovensko, majú výsostné právo čerpať finančné prostriedky ako z európskych fondov, tak aj zo štátnych fondov. A do veľkej miery ja som aj dával návrh, aby sme nejakým spôsobom zaviedli pravidlo, akým spôsobom sa budú poskytovať finančné prostriedky tretiemu sektoru, pretože sa tam so železnou pravidelnosťou objavujú stále tie isté jedny neziskové organizácie, ktoré sú politicky aktívne, spriaznené, a ktoré vidíme veľakrát aj na ulici. Len dokončím myšlienku. A v tejto chvíli prečo nesúhlasím s vašim tvrdením je, že nám sa ozýva kopec neziskových organizácií z celého Slovenska a sa pýtajú, že kde končia tie peniaze? Kde končia tie peniaze, pretože oni ich nikdy nevideli. Ja vám dám taký test, že čo vlastne teda považujeme za mimovládku. Takže aby sme iba mali, aby sme mali jasno v tom, že o čom sa tu vlastne rozprávame, čo sú tie politické mimovládky. Tak si predstavme, že tu máme nejaké médium, ktoré sa prezentuje ako nezávislé médium. Ale nemusíme im hneď dávať mená a nalepkovať. Poďme na to takto. Budeme neutrálni. Áno, snažíme sa tu mať nejakú vecnú diskusiu. Takže denník nie je objektívne médium podľa vás? Počkajte, nemáte dopovedať teraz, pani Jurík, nech sa páči. Máme tu nezávislé. Veď sa pozrite na to, nemusíme nejaký špeciálny dôkaz. Všetky tie, ktoré vidíte ako expertov vo vybranných médiách, ktoré komentujú dennodenné dianie, ktoré idú do politického súboja, ktoré organizujú protivládne protesty, to sú tie mimovládne organizácie, ktoré sa zapájajú do politického súboja. A veľakrát musím to povedať, a nie je to veľmi vizitka vašej kvality, čo sa týka dnešnej vašej opozičnej práce, že mimovládne organizácie za pomoci médií suplujú vašu robotu, pretože vás považujú za nekvalitných. A preto aj v tomto prípade potrebujeme stransparentniť fungovanie neziskového sektoru, ktorý sa zapája do politickej súťaže, pretože už sme tu mali raz vládu, ktorá prišla v roku 2020, ktorá vyhrala vďaka tretiemu sektoru. Vďaka 2018 si spomeňme na všetky tie protesty, ktoré boli organizované mimovládnym sektorom a dostali Igora Matoviča do premiérskeho kresla a dnes všetci nesieme daň za takýto výsledok. A takýto výsledok bol spôsobený aj vplyvom tretieho sektoru a všetkých tých politických aktivít, ktoré sa diali.
práve pretože ste si povedali v mimovládnych organizáciách, aj v médiách, aj v Progresívnom Slovensku musíme urobiť všetko preto, aby sa Robert Fico nedostal k moci. Jediný spôsob, ako dokážete poraziť súčasnú vládnu koalíciu, a to vidíme aj to, čo sa dialo v 2018, je cez kriminalizáciu predstaviteľov vládnej koalície, pretože nemáte iný nástroj cez kvalitu svojich opatrení alebo svojich prístupov k riešeniu politickej situácie na Slovensku. Záhadným spôsobom tu končia milióny eur vo vybraných mimovládnych organizáciách a nekončia tam, v tých mimovládnych organizáciách, ktoré reálne pomáhajú. Čiže ja s vami úplne súhlasím. Rovnako poznám mimovládky, ktoré pomáhajú nielen v Bratislave, ale aj v regiónoch na rôznej úrovni a rôznym spôsobom. Dnes organizujeme výjazdové rokovania vlády a v každom regióne dávame mimovládnym organizáciám podporu. Je to na úrovni 50 000 eur a tí ľudia sú neuveriteľne vďační. A potom sa ja čudujem, že my tu máme európske fondy, ktoré končia v rozsahu 17 miliónov eur politickým mimovládkach, ktoré reálne nepomáhajú ľuďom. Analýzu, ktorú hovoríte, tak vôbec nehovorí to, čo vy hovoríte. Takže ja som vám to sem opäť vidíte, koľko darčekov mám pre vás. Tuto v skrátenej verzii, tak verím, že tomu tak ja vám ju vysvetlím. Hovorí o analýze Európskeho súdu auditorov, ktorý kontroloval Európsku komisiu a skonštatoval, že Európska komisia dala len za 2 roky 7 miliard do mimovládneho sektora. A skonštatoval 2 problémy. Transparentnosť a lobbying. Ale koho? Neziskových organizácií. Nie, to nie je pravda. A to si tam prečítate. Dokonca, keby ste si prečítali celú tú analýzu, tak jednu tam konkrétnu mimovládnu organizáciu do Slovenska testovali a zo 100 bodov získala 20 bodov.